slova. Raz. Dobrý večer prajem všetkým. Volám sa Monika Zaďko-Štanclová a vítam vás pri dnešnom vysielaní, pri dnešnej Zoom relácii, pri našom stretnutí, ktorý bude o biznis v budúcnosti v firme Greenway Global. A ako som sa už predstavila, som Monika Zaďko-Štanclová a je tu aj môj tím, s ktorým vám ukážeme niektoré veci a ktorí vám predstavia každý vo svojom možno, že v tom, čo je taký dobrý. A prečo tím? Pretože v tíme je veľmi dôležité pracovať a aj tento rok je rok zeleného draka, ako máme krásnu zelenú farbu dreveného draka a ukazuje nám, aby sme pracovali v tíme, pretože v tíme sme oveľa silnejší. Ako je tá povesť o troch prútov, že ak je jeden brat, tak ho dokážu zlomiť, ale ak sú prúty tri, tak je to oveľa pevnejšie a silnejšie a preto je potrebné a v tejto dobe veľmi obzvlášť dôležité, aby sme pracovali v tíme, lebo v tíme dokážeme uspieť. A máme tu aj zmenu. Čo znamená zmena? Pre mnohých zmena znamená to, že je dôležité nastaviť zmenu myslenia. Prečo zmenu myslenia? Veľa ľudí, ak bude rozmýšľať štýlom, aký doteraz rozmýšľal, niektorí sú zamestnanci, niektorí sú podnikatelia, niektorí možno sú bez práce a každý máme úplne iné nastavenie mysle. A len takouto zmenou, ako je tu nakreslené, že ak budem stále rozmýšľať rovnako, tak pôjdem po tej ceste rovnej. Ale ak si uvedomím, že je potrebné niečo zmeniť v mojom živote a zamyslieť sa možno, kde chcem byť o 2 roky, kde chcem byť o 5 rokov, chcem byť na tom mieste, kde som teraz, chcem tú zmenu robiť, veľa ľudí sa bojí zmien. Prečo? Lebo ako sa hovorí, niekedy zmeny bolia. Ale zmeny nebolia. Boli len to, že vykračujeme z nejakej komfortnej zóny, čo si ľudia o nás pomyslia, čo budú hovoriť, ako budú na nás reagovať. Ja sa bojím odmietnutia. A toto je potrebné naozaj zmeniť, lebo ak chceme v živote uspieť, tak potrebujeme vnútorné veľké zmeny. A nastavenie mysle je v podnikaní všeobecne veľmi dôležité. Prevziať za seba zodpovednosť. To je ďalšia veľká zmena, že ľudia niektorí nechcú prevziať zodpovednosť za veci a v tomto biznise je potrebné, že som za seba zodpovedná, potrebujem byť príkladom pre seba, pre svoju rodinu, pre svoj tím, pre svojich kolegov, lebo vtedy, ak som príkladom, ak robím niektoré veci, vtedy mám tú energiu, vtedy ľudia ma vidia a oni ma nasledujú. Oni sledujú, čo robím. Či naozaj to, čo hovorím, či naozaj to, ako som sa ja vnútorne zmenila, je pozitívne a oni keď to vidia v mojom okolí, tú zmenu, lebo aj mne sa veľakrát ľudia pýtali, čo si urobila, že si iná, že sa ti darí, že máš viacej energie. Ja hovorím, urobila som veľkú zásadnú zmenu. Zmenu v tom, že chcem žiť inak. Stanovila som si svoje ciele, stanovila som si kroky a k tej zmene som robila aj malé kroky. Nedávajme si veľké ciele, dávame si malé kroky a vychutnávajme si tú cestu, ako je nakreslené tu, za tým cieľom. A úspešní dokážeme byť len vtedy a v tom, čo mu naozaj veríme. A sme naozaj stotožnení. Pretože aj ak ja niečomu neverím a nie som stotožnená s tým, napríklad, čo teraz tu rozprávam, alebo vám prezentujem, tak by ste mi ani neuverili. Pretože by som nebola uveriteľná. Ale ja verím tým veciam, ktoré robím, ktoré prezentujem a to je aj môj životný štýl. Pretože moja práca a aj Greenway sa stali pre mňa životným štýlom. Takže stanovte si kroky, nebojte sa zmien, choďte odvážne do nových vecí a ja posuniem slovo ďalšiemu. Toto je náš skvelý kolektív, skvelý tím. Takto usmiato sa môžete stretávať s ľuďmi, ktorí majú iné pohľady na veci, majú naozaj viacej skúseností a oni nám pomáhajú aj v tých zmenách. Takže naozaj sledujme tých lídrov, sledujme, aký majú oni štýl, ako oni pracujú, ako vidíte tie krásne usmiaté tváre, čo sme sa stretli v Bratislave. Bolo to fantastická energia, bol tam naozaj veľmi silný aj odkaz, aj od Eleny Polianskej, takže verím, že nás to ešte viacej spojí do tohto týmu, do tých spolupráci a naštartujeme tie vnútorné zmeny a začneme rozmýšľať aj inak. Takže ja ďakujem za to, že ste si vypočuli mňa a to, že ako budete robiť zmeny vo svojom živote a dám slovo ďalšiemu môjmu kolegovi, tímovému hráčovi. Mároško, zvuk nemáš zapnutý? Ďakujem. Takže ešte raz
Moje meno je Maroš Poško a všetkých vás tu srdečne vítam na tomto Zoom predstavení spoločnosti Greenway a príležitosti s tým spojenej. Ja som invalidný dôchodca, som na vozíku, ale veľmi sa rád stretávam s energetickými ľuďmi, ktorí majú energiu, pretože tu vlastne v tejto spoločnosti vzniká komunikácia s rovnako zmýšľajúcimi ľuďmi. A niektorí ste boli pozvaní rovnako ako ja, niekedy pred 3 rokmi, kedy som bol pozvaný na takúto prednášku, ale vám poviem popravde, kedy je človek ochotný zdvihnúť zadok, ísť niekde na prednášku alebo ísť niekde na nejaké stretnutie. Väčšinou je to kvôli peniazom. Áno, aj mňa práve peniaze donútili k tomu, aby som zdvihol zadok a išiel som na jedno stretnutie, kde sa mi predstavila spoločnosť a moja predstava bola takýto život. Áno, chcel som zarábať peniaze takýmto ťažkým spôsobom, ako to je teraz vidieť. Ale je to pravda. Naozaj je to online marketing. Je nový svet, nový život, nové možnosti, ale v dnešnej dobe sa mení človeku život behom jednej sekundy. Jedno slovo môže človeka odradiť, takisto jedno slovo môže človeka pritiahnuť. A vzhľadom k tomu, že máme rôzne životné situácie, tak práve aj kvôli peniazom, keď človek príde na takéto stretnutie, tak má rôzne predstavy o tom, ako by jemu, ako by tebe, ako by vám, ako by ktorémukoľvek z vás ľudí pomohli peniaze k ich životu. Áno, keďže je to dlhá práca a ja už som vďaka tejto spoločnosti, v ktorej som 3 roky, získal viac ako 9 000 eur. To je pravda, že chcel som oveľa viac, chcel som 9 000 každý mesiac, alebo 9 000 každý týždeň, ale na to, aby som vytrval, vidím úspechy ostatných ľudí. V tejto spoločnosti každý jeden týždeň dostáva jeden nový člen, nový Mercedes člen, ktorý získal 4 takých ľudí, ako som ja. To znamená, stal sa mástrom. A to je ťahuň smer dopredu. A teraz si dajme ďalšiu víziu, ktorá ponúka táto spoločnosť. Môžeme zarábať od 100 do 500 eur. Povedzme si, ako by tebe konkrétne sa zmenil život, keby si dostal o 500 eur viac k výplate. Predstav si, čo by si všetko mohol dovoliť. Ale môžeš zarábať aj 3 500. Teraz si predstav, alebo napíš túto do komentára, čo by si kúpil, keby si každý mesiac dostal 3 500 eur. Ale máme tu aj vyššie možnosti. Tak sa pýtam, ak by sme chceli zarábať viac ako 5, 10, 15, 20 tisíc, 100 tisíc mesačne, koľko by sme boli ochotní pracovať dní, mesiacov alebo rokov, aby sme takýto cieľ dosiahli. Ak si na toto odpoviete a vyberiete si jednu z týchto možností, tak ste práve dnes na správnom mieste a ja vám srdečne všetkým ďakujem. Ešte raz, volám sa Maroš, som invalidný dôchodca na invalidnom vozíku a som líder spoločnosti. 4 takých, ako som ja, a máš Mercedesa. Musíš dať. Slavomír Jaščúr je na rade. Takže ďakujem, Maroško. Tak aj ja sa predstavím. Volám sa Slavo Jaščúr. Tí, ktorí ste tu a ma nepoznáte, alebo počúvate to zo záznamu, som master tejto spoločnosti. Práve asi Maroško si hovoril o mne. Nechcel som to povedať, ale poviem to aj ja. A ja som dôchodca, dokonca už častočne invalidný. Stal sa mi kedysi úraz, zlomil som si 2 stavce, takže vítam v klube. Takisto nemám až takýto problém ako Maroška, obdivujeme všetci, že musí byť na vozíku, ale áno, aj mňa tento projekt zaujal pred istým časom. Za chvíľku budeme mať 4. výročie, kedy sme v Európe a viac ako 6 rokov v rámci tejto značky. No a čo by som k tomu povedal? Niečo tu počujeme a rezonuje, tak Jožko, prosím ťa, môžeš vypnúť? Alebo niekto? Ďakujem. A my
ekológiou rastu, vzťahov, ekológiou zdravia a mňa oslovil ten príbeh môj pred 4 rokmi, keď som sa o tejto značke dozvedel. Mal som už za sebou určitý život, určité svoje pohodlie, prišli nám do rodiny postupne ďalšie 3 malé deti a oslovila ma tá sila, ten rast, tá prosperita, oslovil ma ľudia. Tu vidíte Leonida Morgunova, to je zakladateľ spoločnosti Greenway Global. Mal som s ním osobne možnosť sa stretnúť na týždňových báze, na mítingoch, líderských kempoch, dovolenkách už niekoľkokrát. A je to silný človek, je to veľká osobnosť a tým, že bol niekedy distribútor, pred 30 rokmi začínal v najväčšom projekte ekologickom, kedy ďalší človek, ktorý sa potom spojil s ním, vytvoril túto alianciu. Takže toto je, Maroško, človek, ktorý, ďakujem, že si to ukázal, toto je ďalší viceprezident Ina Zabrodina. Vytvorila najväčšiu, vo východnom bloku najväčšiu networkovú spoločnosť, ďalší jedinečný človek, silný jedinec, a silný článok tohto projektu. Za tým stoja takíto ľudia. Je to najväčšia spoločnosť Vision, ktorá bola a je v východnom bloku. Toto je zakladateľ, toto je tvár. A ja keď som sa dozvedel o týchto dvoch osobách a ich životných príbehov, neváhal som a zapojil som sa krátko, ak som pozisťoval, aká je potreba, aká je aktualita, kam sme, vidíme silný rast. A toto je človek, ktorý sme mali možnosť teraz v Bratislave v Sheratone hoteli v sobotu stretnúť. Je to ďalší spolumajiteľ a viceprezident Daniel Larok. A taký paradox. Pred 30 rokmi tento človek, ktorý oslovil a zaujal nášho prezidenta, tak pozval ho do biznisu. Vychoval viac ako 100 milionárov a teraz sa pripojil práve k Leonidovi. Takže toto sú 3 silné osobnosti a vytvárajú obrovské veľké týmy. Spoločnosť je veľmi silná. Tu vidíte krátku takúto ukážku, že založenie 2017, je tam tabulka po rok 2022, teraz bola štatistika 2023. Abnormálny nárast, dynamika. Toto je obrovská prosperita. Mňa osvojilo práve to. Dosiahol som pozíciu mástra, rozpráva tu Maroško o svojich zárobkoch. Ja som šiel šťastí kvôli peniazom, ale šťastí hlavne kvôli tej myšlienke, kvôli ľuďom. Videl som tu osobnostný rozvoj, vytváranie ďalších tímov, vzťahov a vzdelávanie, ktoré som videl na začiatku, napreduje. Sme tak trendová spoločnosť, kde sa dá veľmi realizovať osobnostne raz a dosiahnuť úspechy. Ja necelých 70 000 Maroš som len zarobil v rámci toho obdobia, ale máme tu ľudí, ktorí už zarobili viac ako 200 000, 2 milióny dokonca, niekoľko aj 10 miliónov. Takže môj taký odkaz, tí, ktorí to počúvate, ste tu, alebo chcete to posunúť ďalej, pozvite týchto ľudí, lebo tento projekt je žiadaný, potrebný a má budúcnosť. Tak ja verím tomu, že na taký úvod to stačí. Ja posuniem ďalej s môjmu rečníkovi a on vám povie o nejakých tých výhodách, tých výhodách, ktoré máme. Takže ďakujem vám za pozornosť, volám sa Slavo Jaščur a som rád, že som tu dneska s vámi mohol byť. Tak dobrý večer, vážení a milí. Volám sa Dušan Júcon z Banskej Bystrice a súčasťou tohto nášho významného a krásneho unikátneho projektu Greenway Global som už viac ako 3,5 roka. Čiže aj u mňa nastala nejaká tá zmena v tom čase a fakticky vám poviem, prečo ma drží táto spoločnosť stále v tej priazni. Takže urobil som aj ja zmenu. Zmenil som nákup, nekupujem už v hypermarketoch rôzne veci, ktoré potrebujeme do domácnosti, ale za to, že som partnerom, dostal som príležitosť ako každý partner otvoriť si svoj vlastný Greenway Ecomarket. Čiže tu si kupujem všetko, čo som doteraz kupoval v hypermarketoch, ale oveľa lepšej kvality, prospešné pre zdravie a pre ochranu planéty. Čiže nič navyše, urobil som len výmenu, tú zmenu. A to je vlastne tá prvá výhoda, že fakticky si nakupujem sám pre seba a oproti klientovi mám výhodu, že nakupujem vo veľkoobchodných cenách, čiže o 20% lacnejšie ako bežný klient. Okrem toho mám už pri prvej objednávke ďalšiu výhodu a to sú určité bonusy, ktoré získavame. Čiže je to napríklad cashback, čiže určitú čiastku z nákupu mi firma vráti do mojej pokladničky, čiže dostanem
peniažky naspäť, je to vo výške 40%. Za ďalšie, už pri tej prvej objednávke sa mi takisto tvorí tzv. Darčekový bónus, ktorý je podľa toho, ako dlho som v spoločnosti a nakupujem pravidelne 5, 10, 15, 20% a v určitých okolnostiach pri vyššej objednávke až 40%. A ten darčekový bónus je premietnutý v mojej kancelárii na eurá a môžem si pri ďalšej objednávke vybrať tovar zdarma. Ďalší veľmi dobrý a užitočný bónus tu máme tzv. Mentorský. A to je to, že som spokojný, nadšený z tých výrobkov a produktov, ktoré mne prinášajú osob a delím sa, zdieľam to so svojimi priateľmi a známymi a doporučujem im to. A za to ma firma zaplatí. Nepoznám spoločnosť alebo hypermarket, že som ho niekedy niekomu známemu doporučil, aby mi za to zaplatil. Nedostal som ani cent, áno. Takže tu naopak dostávam a za jedného mám 15 eur, ktorý sa aktivoval a takisto si nakúpil. A takto, keď si spravíte za mesiac 5 až 6-7 priateľov, ktorých doporúčite a využijú túto možnosť, už ďalší nákup nebudete platiť zo svojej peňaženky alebo zo svojho účtu, ale z pokladničky, ktorú vám Greenway Global dá. Čiže už ďalšie nákupy sú pre vás zdarma. Pre profesionálov tu máme ďalšie bonusy. Samozrejme, môžete si tu plniť svoje ambície, čiže máme tu potom skupinový bonus, líderský bonus, zaujímavý cestovný bonus. Ako kolega predtým hovoril o autobonuse, čiže Mercedes a ďalšie bonusy, ktoré sú naozaj veľmi lukratívne a preto je tento projekt tak zaujímavý a dnes veľmi dynamický. Čiže posúďte sami a urobte tú zmenu, ak ste ju doteraz ešte neurobili, prospech svojej rodiny a pre svoje zdravie a pre svoj osobný rast. Takže volám sa Dušan Jud, ďakujem, že ste mi venovali svoju chvíľku a ďakujem, že som sa mohol zúčastniť tejto krásnej prezentácie a predstaviť vám určité výhody partnerov. Odovzdávam slovo ďalej. Ahojte, dobrý večer. Takže ja sa volám Erika Lukáňová a ako vám Dušan rozprával, že si nakupuje zdravé produkty na prírodnej báze v našej spoločnosti, ktorá je perfektná a priniesla nám už skoro 500 produktov, tak ja by som vám dnes chcela porozprávať niečo o našej novinke, ktorú nám predstavili v nedeľu na našom stretnutí v Bratislave, kde sme ju mohli aj ochutnať. Volá sa Balancer Comfort. Takže má taký hrejivý efekt, podporuje imunitu, ochraňuje dýchacie cesty. Prečo toto horúce pitie je zdravé pri prechladnutí a zvýšenej teplote? Je to prevencia dehydratácie, urýchľuje elimináciu toxínov vznikajúcich v boji proti baktériám a vírusom. Jej zloženie je maliny, echinacea, zázvor, šípky, C-čko, takže môžeme ísť ďalej. Takže vidíte, že má to všetko len také prírodné zloženie. Myslím si, že vitamín C nemusím prezentovať, všetci ho poznáme na posilnenie celkového organizmu. Potom šípka, tá podporuje takisto organizmus, posilňuje cievy, echinacea, takisto podporuje nám celkovo imunitu. Myslím, že každý ste sa už s tým stretli a znižuje zápaly dýchacích ciest. Mňa najviac oslovili maliny, ktoré sa tam nachádzajú, lebo tie majú taký široký záber. Obsahujú veľa množstvo vitamínov B6, B9, C, železo, krémnik, zinok. A tieto všetky zložky pôsobia v boji proti rakovine, rozširujú tepny, podporujú nám celkové naše trávenie, veľmi je dobrá na chudnutie, pomáha takisto v tehotenstve, pomáha nám, posilňuje oči, vlasy, celkovú pokožku, takže pomáha aj boji proti ekzémom, celkovo srdcovo-cievne, pomáhajú na srdcovo-cievne ochorenie, zvyšujú takisto plodnosť. Ďalej to obsahuje zázvor a zázvor takisto všetci poznáme, znižuje zápal v tele, pomáha takisto pri trávení,
pri ranných nevoľnostiach, aj pre tehotné ženy, čistí krv, pri bolesti hrdla, kašľa, predchádza takisto rakovine. Vidíte, že sa pekne spájajú, pomáhajú si navzájom tie zložky. Veľmi je dobrý pri bolesti hlavy, zmierňuje menštruačné problémy a pomáha takisto pri zápche alebo pri natosti. Ako užíva tento náš super produkt? Keď chceme len podporiť proste celkový náš organizmus, tak ho užívame 1 až 2 krát denne, ale keď už cítime nejaké príznaky prechladnutia, tak aj 3-4 krát denne. Vidíte, že je to v takých vrecúvkach. A ako to používame? Že do 2-decového pohárika si vylejeme proste obsah tej jednej dávky, rozvaríte si vodu, ale necháte ju vychladnúť tak na 45 až 50 stupňov. Potom to zalievate a také horúce to pijete, aby to jednoducho prehrialo celý ten organizmus. Ale nezabúdajte, že treba doplniť aj pitný režim, takže treba aj piť a nezabúdať na prevenciu nášho organizmu. Takže toľko zatiaľ o našej skvelej novinke. Posúvam slovo ďalej. Ďakujem pekne. To už máme záver a ja by som sa ťa, Erika, opýtal, okrem tohoto produktu, koľko máme ešte produktov a koľko je na ceste a koľko plánuje firma mať produktov v Green? Takže máme tak do 500 skoro produktov a chystá sa do 2000 produktov, takže veľmi sa na to tešíme. A naozaj sú to produkty na prírodnej báze, ktoré bežne používame v našich domácnostiach, takže teším sa veľmi. Tak, ďakujem vám, priatelia. Ešte raz všetkým, ktorí ste tu dali tento obsah. Hej, každý ste povedali niečo svoje, prečo svoje a ja verím tomu, že budeme pokračovať takto ďalej, že budete aj vy ďalej šíriť túto myšlienku. Myslím si, že môžeme ukončiť aj nahrávanie.